tlačiť niekomu, čo mal, ale to bolo niekoľko kurov, sme tam tlačili, lebo nevedeli, kde správne rozmerne pri tej kuličku, čo bolo na balkone, v nejakej karzónke, tak určite sú také tie posuné alkenice, tak proste sa im jedno pokazujú to plastové, a to sme vlastne dorobili, ale takéto všetky to asi nevedeli zohnať, alebo výrobce nedodá.